Mečiarove amnestie považujeme za morálne a právne zlo. Je tu vážne podozrenie z toho, že predstavitelia štátnej moci v spolupráci s podsvetím spáchali zločin a následne boli štátnou mocou tieto skutky amnestované. Inak povedané, štátna moc zmarila možnosť vyšetriť trestné činy, z ktorých bola sama podozrivá. Vo Via Juris sa dlhodobo venujeme vymožiteľnosti práva, zlepšeniu vymožiteľnosti práva a účasti verejnosti na rozhodovaní. Preto sme chceli vytvoriť priestor ľuďom, aby mohli vyjadriť svoj názor na túto tému. A to tak, že dajú svoj podpis pod výzvu poslancom za zrušenie Mečiarových amnestií. Vladimír Mečiar nedávno uviedol, že nie je čas na to, aby sa ukázala pravda, pretože by bola ohrozená politická podstata tohto štátu. My si myslíme, že pravdu máme právo vedieť a ak ju chcete vedieť aj vy, tak sa pridajte k nám a podporte zrušenie Mečiarových amnestií.